Na lokalite môžeme využívať rôzne metódy, akými identifikujeme znečistenie. Jednou z nich je využitie rentgenového spektrometra, ktorý funguje na princípe ožiarenia materiálu rentgenovým lúčom. Následne sa odrazená vlna meria pomocou krydiek, ktoré sú známe. Prístroj vie priradiť krivku k jednotlivým prvkom. Vie to aj kvantifikovať pomocou energie, čiže my získame presné percentuálne, respektíve molové zloženie jednotlivých prvkov v materiáli. Merať s prístrojom môžeme buď priamo na požadovanom materiále, alebo môžeme využiť tzv. Kyvetku, do ktorej naberieme materiál. Dáme ho tam. Následne zdvihneme kyvetku, meriame a získame po chvíli presné zloženie prvkov, ktoré sa v danom materiále nachádzajú. Čiže máme tam chróm, mangán, železo, nikel, meď, zinok. Čiže je to jasné, že ide o galvanický kal. Vyskúšame takýto pestrý kus takýchto rôznych farieb, od zelenej cez modrú, hrdzavú až po sivú. Vyskúšame zmerať. Takže dominantné je tam železo, ale sú tam zvýšené obsahy medí, zinku, mangánu samozrejme a niklu. Prístroj meria veľmi bodovo, to znamená, že meria v oblasti 2 až 3 mm. Čiže je potrebné, keď chceme takúto vzorku nejako si predstaviť, že akú má koncentráciu, je potrebné viacero meraní. Rentgenový spektrometer môžeme využiť ako doplnkovú metódu ku klasickej identifikácii znečistenia pomocou senzorického posúdenia, to znamená na farba, zápach, a takisto k analytickým stanoveniam v akreditovanom laboratóriu, kedy my môžeme vlastne nedeštruktívne analyzovať opakovane rovnakú vzorku a následne ju potom môžeme dať aj do laboratória a vzorka sa nám neznehodnotí, čo je veľká výhoda tohto prístroja.